Ahojte, pozdravujem vás z Rakúska a môžem vám povedať, že užiť si mať takýto voľný deň a užiť si ho na motorke je úplná paráda. Ja som sa dnes vozil úplne bezcielne tuto v Rakúsku. Mnohé cestičky som poznal a práve tie, na ktoré som nepoznal, na tie som zabočil. No a spoločnosť mi robila táto motorka BMW 90, ktorú som si požičal z Požičaj si Moto.sk. Takýmto spôsobom som zablúdil aj sem k jazeru a následne som v databáze typov na výlet na motorajde našiel aj tento mlyn, ktorý som si prišiel pozrieť. Ale nie o tom som chcel. Poviem vám moju skúsenosť so stránkou Požičaj si Moto.sk. Je super, že to je všetko online a že vždy vidíte, kedy ktorá motorka je k dispozícii. Viete si to naplánovať. Objednával som to naozaj na poslednú chvíľu večer. Ešte v ten večer mi prišiel potvrdzujúci e-mail, ktorý potvrdil, že motorka je k dispozícii a že je pre mňa pripravená. Je to veľmi pekne urobené a online. Poďte sa na to pozrieť. Ja sa zajtra chystám do Bratislavy, tak som dostal chuť sa previesť na R90. Ja už som si vopred pozrel, že je pripravená. Takže tuto vpravo máme takú rekapituláciu, aká je to motorka 90 čierne. Kaucia na ňu je 1500 eur, túto kauciu treba zložiť v hotovosti. Tu máte vlastne cenník, 15% na 3 dní a viac, 20% na zľava. Nad rámec sa odčuje 45 centov za kilometer. Zajtrajší deň, znamená, že motorka je voľná. Tu je doplnkový balík tých ďalších 1000 kilometrov. No a potrebujete vyplniť meno, priezvisko, vaše údaje, e-mail, telefón, dátum vyzdvihnutia, vrátenia a je to všetko. Takto si tú motorku zarezervujete a ja sa ozvem zajtra z Techmota, keď budem motorku preberať. Ahojte, zdravím vás, len včera večer som si na stránke Požičaj si Moto.sk zarezervoval svoju jazdu, svoju motorku a dneska už som v Bratislave, firma Techmoto. Oficiálny dealer motocyklov značky BMW tuto v Bratislave a zároveň je to firma, ktorá prevádzkuje túto požičovňu. Tuto si môžete pozrieť ďalšie kúsky, ktoré si môžete požičať. Viac menej sú to vždy nové motocykle daného roku. No ale ja som si vybral dnes pre seba model 90. Máme pred sebou krásny deň a chcem sa tu povoziť po okolí a chcem vám ukázať aj, aké je to jednoduché. Na to, aby ste si mohli požičať motorku, potrebujete niekoľko vecí. Svoju vlastnú prilbu, oblečenie, samozrejme doklady, musíte mať platný vodičák na danú kategóriu motorky podľa výkonu, samozrejme. No a potom už len doniesť hotovosti kauciu, tá sa líši podľa typu motorky. Motorky sú havarijne poistené. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Teším sa na svoju jazdu v 90. Už sme si vybavili papierovačky, skontrolovali ste moje doklady. Mám ešte dve otázky rýchle. Nech sa páči. Koľko kilometrov môžem dneska spraviť, keď som si motorku požičal na jeden deň? V cene požičovného máte 250 km plus 100 km ako bonus na jeden deň. Nech sa páči. Paráda. To je asi aj viacej ako potrebujem. Druhá otázka, chcem sa ísť pozrieť túto zahranice do Rakúska. Je to možné? Áno, samozrejme, motocykel je plne havarijne poistený. Do iných krajín ako Európskej únie potrebujete samozrejme splnomocnenie, ktoré vám vydáme do určitých tých krajín, ktoré potrebujete pre kontrolu. Čiže mimo únie nejaký mimo Balkán alebo čo, tak, presne, kde tak. Už sú problémové tieto veci, tak, ale dá sa aj tam. Dá vždycky sa, dobré, keď ten klient dá vedieť, že kam sa z motorku dostať. Takže super. Nech sa páči, doklady, kľúčiky od motocykla. Ďakujem pekne. Poviem vám moju skúsenosť so stránkou Požičaj si Moto.sk. Je super, že to je všetko online a že vždy vidíte, kedy ktorá motorka je k dispozícii. Viete si to naplánovať. Objednával som to naozaj na poslednú chvíľu večer. Ešte v ten večer mi prišiel potvrdzujúci e-mail, ktorý potvrdil, že motorka je k dispozícii a že je pre mňa pripravená. Tak som vyrazil na západ. Do obedu som prišiel do predajne. Keďže som dopredu vlastne online vyplnil svoje údaje, tak už tam čakali na mňa vyplnené papiere, takže aj tie papierovačky, zaplatenie kaucie a poplatku netrvalo dlho. A dostal som kľúče a mohol som ísť jazdiť. Ten počet kilometrov na stránke uvedený 250, teraz majú bonus, takže 350 na deň je podľa mňa úplne že super.
ešte si môžete priplatiť ďalších 1000 km. Ako mi povedali, mnohí ľudia dnes neriešia už kúpu motorky, pretože keď si predstavíte, že by ste mali takúto motorku si kúpiť a teraz zaplatiť na ňu havarijnú poistku, všetky tie poplatky, plus riešiť servis a nejaké gumy a podobne, tak záleží od toho, koľko jazdíte a koľko kilometrov, sa vám to možno ani neoplatí a dosť veľa ľudí tam dnes chodí takýmto spôsobom a dokonca si požičiavajú motorky aj na nejakú dovolenku, kde sa dá dohodnúť potom na vlastne s pribúdajúcimi dňami sú tam potom zľavy. Takže je to taký tip pre vás, pokiaľ motorku možno nemáš, možno ju máš pokazenú, možno chceš ísť na zraz alebo na víkend sa voziť s kamošmi, tak je tu príležitosť si zobrať motorku z požičovne. Na výber máš aj BMW, aj značku Yamaha na požičajsimoto.sk. No alebo si môžeš zobrať motorku, ktorá ťa vždycky lákala a chcel si vedieť, aká je, a môžeš si ju vyskúšať poriadne nejakou dlhšou jazdou celodennou. Toľko odo mňa, pozrieme vás z Rakúska, idem sa ďalej ešte voziť, pretože 90 je príjemné, oddychové a trochu aj športové zväzenie.